Ja som odborník na napätie, odborník na to, ako to celé teraz uviesť. Spievali ste a spievali ste tak, že my sme sa rozhodli, kto postúpi a kto nepostúpi. O tom tá súťaž aj je. Preto mi dovolte urobiť malé napätie. Jak sa páči. Počkaj, ho robím práve. Do ďalšieho kola nepostúpi jedna z vás. A tá jedna je medzi vami troma. Logicky. Ja teraz odskočím na chvíľku na vecko, hneď sa vrátim. Ja bych tedy s dovolením, Mariane, začni nejdřív dobrou správou. Majster na pete. Řekni jednu ženu z těchto tří, která postoupí do top 40, prosím. Dobre, nechám si poradiť do čikovnejších, takže dovolte, aby som vám povedal, že jedna z vás postúpi do 40 a je to jedna z vás. A menuje se? A menuje se. Podľa mňa je do 50 teraz ešte. Čože, je to 50? Je to top 40, ale ďakujeme Palovi za príspevek. Ďakujem pekne. Sme opäť v hre, moje napätie naozaj graduje.